nového videa, som tu s Majom zase, ako minule. Čau, a proste dneska budeme tučniaci. To sú tučniaci. Proste budeme tučniaci a proste budeme sa vybíjať, aký sme hrali vybíjanu. No, vybíjanu. Pozorňujem vás, dneska bude livestream bude začínať o 16:50 a budeme streamovať tento update, takže sa pripravte. Dajte si nejaký voľný čas. A ideme na to. A prečo mám tú hru tak nahlas, neviem. A navyše... Ja sa nedám tú hru. Takže dúfam, že táto hra bude mať nejaký dobrý potenciál na videa a že sa bude, táto hra bude akože v tomu. Ja som to už preskákal, hrali to včera, lebo ja som tak, že hral viackrát už. A snažili sme sa akože to tak naučiť a tak, chápete, lebo sme včera ešte to hrali ako Maďari. Takže trošku sme sa to snažili naučiť. Majú jeden z týchto farebných, ja neviem, ja som tento kuchár. Ne, bro. A dneska, takže budeme tak, akože... Ne. Zrazu, ja to zrazu ešte. Ja som zrazu k tomu ešte aj teba. Takže, no neviem, úplne... Takže akože dneska budeme livestreamovať ten event a proste teraz proste natáčame, aj keď táto hra je taká, proste nemá príbeh, len proste sa tu vyjadzujete, môžem na to povedať. A budeme, neviem, ale že keď budeme streamovať ľudia, tak ja som dohral tú skakanicu. A ja som to teraz som to reálne dohral, teraz. Okay. Takže budeme live streamovať dneska a dám si takú vec, že prví traja, ktorí budú na live streamu a napíšu do komentárov svoj nick, tak ja si ich pridám do Robloxu. Prví traja ľudia, ktorí napíšu do komentárov na live streame svoj nick, idú do môjho friendlistu. Takže prvý traja. A ja som práve vypadol. Super. Krása. Čokoládové. Perníček. No, že akože nebudeme, a ešte k tomu, neviem, či budeme livestreamovať len toto, ale proste už sa nebudem okecávať 300 miliard rokov svojho života, že budeme livestreamovať a proste budeme hrať normálne už, lebo neviem, proste neviem, majú to rageuje, to bolo to furt zabíja nejaký čokoláda. Niečo ma zapraje s čokoládou. Pau! Pau! Nie, ty musíš ísť na čierne, Ty si kamoš. Ty si čo urobil? Ty si proste tam hodil jovo. No práve niekoho skoro vyhodil. Čo ideš? Ja teraz budem hrať pasívne. Ok, som na biele. Prečo sa mi tu syká? Bro.
Aha, tam vidíte ľudia? Vidíte ľudia, tam je Majko, vidíte ho? Vidíte tam tu more toho robota, s ktorým má krabicu na hlave? Nejdu. Ona nemusí ísť na... Ani... No. Protože ma toto práve nezabije. Čo si usral? Čo si usral? Dobre. Ozým! Ozým, stoj! Ja zomieram! Yeah. Ja zomieram! Ja. Yes! Vyhral! Ti potkám. Ľudia, dajte like a odber, nech máme čo najviac odoberateľov, nech máme do konca roka! Nech máme do konca roka 100 odoberateľov. Proste do konca roka, ľudia do konca roka musíme hitnúť 100 odoberateľov. Proste taká naša challenge. Ja som mŕtvý. Ja som netaký. Ja som ešte v hre. Ja si dám asi iného pingvína. Neviem. Takže ľudia, toto sú moje skiny od Triceratopsa, Ptera, Tifal, Bronze, Silver, Chubby, Ducky, Shark, Echo, neviem čo. Dám si tvojho obľúbeného... Majo, mám si dať tvojho obľúbeného čokoládového? Ja som si dal čokoládového. Vidíte ľudia, to je Majo, vidíte ho? Toto je Majo. No, toto ho ví. Ty kámo, tak ty si to skoro spadol, ty si fakt blízko od toho. Čo si spravil? Lebo ja tak ako... Je vyhadzovaná. Vyhadzovaná? Čo je vyhadzovaná? Útvaru, ja som bol zhadzovaný. Tyčkami? No, bro. Ten videli tyčku proste som pančovaný. Ja, je to. You're not horses, we are humans and humans are. A vieš, čo mal spraviť? We are horses and horses are a mal to decko odkopnúť, Ronaldo. Keď som tam bol ja, tak ja som to decko, i keď som bol ja Gihun, tak ja som zobral to decko a ja som ho zahodil. Celou silou. Ja by som to decko zahodil celou silou úplne do ryti. Ale fakt, že ja som proste zahodil. Ja som proste zahodil. Bože, aj tak by to nebolo moje decko, tak čo by mi bolo potom? To čokoládový. Oh no. Ja som dal kill. A ja som dal kill. Ja som dal. To je za kopku. Mašu. To som ja. Vyhral.
Čo? Ty si hrozný. Ako. Super, kvalitné. Co stripa, jasné. Hej. Umrel som, si predstav. Si zdopol. Ja. No. Ty si... Veď ja som chcel toto. Ľudia, pomôžte mi s týmto. Alebo s týmto. S týmto jedným. Ty si jablko. Či si to... Ja, to sú dvaja čokoládov. Jeden som ja a jeden druhý. Ja som úplne na kraji. Vyklíp, jak to s tou kockou. Mám dojít do kačky, že to spravím. Táto kačka, ktorá to je vedľa mňa. Ja som dochol. Aha, nie. Čo? Ja nesiem guličku. Ty chceš guličku. Otváram vajcu. Nebudú už triceratops, kamo. Neznašam toto. Ne, bro, nie s tými. Ty taká cucko. Neviem to. Ty si aký? Ja som červený. Ale bro. Áno. Jo. Tak ja som zdохol. Tak nie. Čo tam píšete do toho četu? A nič. Ja nie. Kamo, ja chcem zatím. Čo nie, kamo? Fakt. Kamo, tebe sa bude o tomto čokoládnom skinu že snívať. Ja som zdochol. Môžeš sa bude snívať o tom, že ty si zdochol. Kamo, nie, započni v tuk. Kamo. Mi è uscito. Gianni, riesce shift? Ah, dobre. Gratulujem ti k úspechu a ho mám celú dobu. Prečo to tu je hardcore? Ja mám spotenú ruku už tohto parkouru nerádu. A my už narušíme ešte 14. To zo 14 minút s mojou bijeme o tučniakmi. Chápete to ľudia, že 14 minút sme tu tučniaci?
Co? Ja už mám skoro silver tedy. Čo? No, tak je moc. Bro, ja som mal takýto skinky, co mal 8. Som si takýto kupoval, ty blúd. Ti o nej hovorím. O tej kačke celú dobu. No, ja som, viete čo, ľudia, ja vás nebudem o toto trápiť. Takže ľudia, je tu 1v1. Majo? Nejaký jablko. Nevyhral, lebo ty si spadol tiež. Ty si spadol tiež. Ja už som dal 2 viny a tuto Majo. A tu sa načítať aspoň ten jeden. Kamo, toto je tá najhoršia mapa a to je jablko. Ne? No tak sorry. Sorry. Také na hovno. Yes, ďalší kill. Yes, ja som dal kamo, to koľko som dal už kill. Kamo, ďalší kill. Kamo, som do toto kop. Ježiš, toho pomajo. Ja som ťa zabil však. Oh. Ja som Chápete to? Tri viny už. Okay, takže ľudia majú je furt na vecku, už tam si alebo neviem, čo to bude. Kamo, to mi nehovor! To mi nehovor! Joj, no. Dobre ľudia, toto je pre toto video všetko, nezabudnite 16:50 livestream na update v knockoute a učíme sa. Majo stoj. Majo, poď ku mne, učíme sa tu. Majo, poď sem! Tu poď, ku mne poď. A učíme sa tu s vami s Majom. Čaute, uvidíme sa na livestreamu. A uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute, čo bude zajtra.